Dobiahol žienky z Prameňa a pomáhajú im dievčence z folklórneho súboru Kopanice. A centrálny máj tu v parku bude opäť postavený ručne členmi dobrovoľného hasičského zboru. Naše mesto bude zdobiť po celý mesiac máj. Spoločný máj symbolizuje zdravie pre všetky dievčatá a ženy nášho mesta, ale zároveň bude aj oslavou a vitalitou tohto krásneho jarného obdobia. Teda byť veľmi opatrné. Dovoľte mi, aby som vás menia svojho vedenia mesta pozdravila, privítala na dnešnom tohtoročnom stávaní mája. Samozrejme chcem odozdať pozdrav aj od pána primátora, ktorý v týchto chvíľach má občiansku rozlúčku na miestnom cintoríne, čo ho veľmi mrzí. Samozrejme chcem sa poďakovať hasičom, ktorí opäť nesklamali a preto si zaslúžia aj odmenu. Tento okno bolo viacku rýchle, hovoria, že má 13 metrov, tak uvidíme, ako budú mať prímerské časti. Ja vám tam ešte popriať peknú zábavu, máme tu vlastne prvosienku, máme tu dva folklórne súbory, takže ešte na všetko dobré, peknú zábavu. Na bežný koní brány, skadia, že si šúhají, že malovaný. Skadia, že skadia, som z lopečkého rodu, som do šamúja. A pod útvou a nad útvou i smerečka, skadia, že si Stadia som,
súbor Kopanice, ktorý nás tiež poteší svojou oslavou 1. mája. Thank you.
On povolí na chvíľu. Ani je to neobyčaj paráda, kudzevčecu každý večer paráda, kudzevčecu nesvedčíše paráda, paráda, švarné dzevče nevyšpíše paráda. Tak by za ním panovala paráda, paráda, když ní by som tancovala paráda. Rád si vizi nevezmem, že paráda, paráda, moja ľuba frajerečko paráda. Thank you.
Jak som ho doviedol, tak čo by... Dáme sekera. Gámko, veď nepadneš už. Zavlačielka na jabloňu, na roňavý kvet, prečo si mi zabránila odísť živý svet. Ty si bola iba mojom, tak ma spojilo. To ste mali stažené podmienky. Tieto krávne spravili. Nemáš, uvidíš. Dolu vláda sa vyškúva. Dolu vláda dáte. Tak nič to bude. Ale je vaši, že nabrajíte. My to nebudeme. Vedela mi. Ste mali oto. Áno, áno, to je nie.